Press. Jo, jo, plné zápasy budú, plné zápasy. Bude potom full HD video. Full. Počkaj, ale keď si nám minule fotí našich kamerových. Čo bolo, to bolo, hej? Dobre. Vraj mu, to je ono. Bolo, jo, to čo? Krásne, poď. Krásne. Yeah! Idem do menej hlučného prostredia. Kde môžeš prihrať? Thank you.
Po čeku nesme prihrať.
kreca. Ešte raz, to isté. To isté ešte raz. Teraz. Pýtaj sa, ukáž sa!